Ešte by som sa chcel spýtať, v Trebišove určite viete, existuje tzv. Trebišovský umelecký klub. Tento klub tento rok dosiahol 10. výročie. Nebudem spomínať, ako to bolo v minulom období. Chcem sa spýtať, či je možné tento Trebišovský umelecký klub ešte za vášho vedenia nejakým spôsobom podporiť. A akým spôsobom? Trebišovský umelecký klub áno, aktivity niektorých jeho členov nie. Môžete konkretizovať, vás poprosím. Konkrétne vás, pán Juhás. Zakladateľ a predseda Trebišovského umeleckého klubu Ľudovít Vysokaj na základe konzultácie so zoskupením a sympatizantmi klubu vydáva toto vyhlásenie formou otvoreného listu primátorovi a vedeniu mesta Trebišova. Bol podpísaný predseda Trebišovského umeleckého klubu a jeho sympatizanti sa dôrazne a trvalo dištancujeme od výpovedí a výrokov občana magistra umenia Milana Juhása, ktoré vyslovil na verejnom stretnutí občanov s primátorom mesta Trebišov, inžinierom Mariánom Kolasárom, dňa 7. novembra 2012. Je to taká orientácia. To primítal to v tom určite pasal to dištanciu, to nie je, ale trochu neskôr, že sme nemohli zísť v takom počte ako dnes. To sa nám páči. Verím, že tento list proste napraví to, o čo obaj sa snažíme. Nie ste úplne večer. Nie. Takto ja len tlmočím pre vás, ako nie sú do skupenia našich ľudí. Veľmi si tento váš názor, milé dámy, vážení páni, vážení. Ďakujem.